do prvej štvrtiny sme vstúpili čo najviac nabudení, boli sme oddychnutí po včerajšku a v prvej štvrtine to bolo ako tak dobre, v druhej sme to celkom pokazili, lebo sme nedoskakovali, neodstavovali a nebranili tak, ako sme mali, ale po polčase, cez polčas sme sa povyprávali a povedali sme si, že to ideme otočiť a po polčase sme to aj tak spravili, takže som rád, že sme vyhrali a teším sa na druhý zápas. Vynikajúci vstup do zápasu, keď nám ten super veľmi neodskočil. Plnili sme tie taktické pokyny. Škoda druhej štvrtiny, tam sme trošku takticky vypli, prestali sme si ako keby veriť niektorí hráči a keď to opäť sme preklonili na jedného hráča, na dvoch, tak tá hra bola veľmi slabúčká. Po polčase sme mali trošku taký predsov, tvrdší v šatni. Povedali sme si nejaké veci, čo sa týka obrany, že ako musíme brániť, proti akým obrovským superom tu hráme, hej. Že my sme v podstate z jednej školy a my tu hráme proti rôznym výberom a naozaj proti fakt kvalitným hráčom. Takže k tomu tak musíme pristúpiť aj v tej obrane a tá obrana sa nám začala postupne po minútach vracať tým, že mali obrovský problém sa presadiť z perimetra, vedeli sme, že nemajú dobrú streľbu a keď sme veľmi dobre bránili podkošových hráčov, otlačali, aj keď boli od niektoré o 3 hlavy vyšší, takže tam sa to začalo lámať a to, čo nás robí tá hra, čo chceme hrať, rýchly basket, zakladanie rýchleho protiútoku, keď nie je ešte uzavretá tá superová obrana a vtedy sme dávali tie, ono to vyzerá, že ľahké koše, ale tie rýchle protiútoky máme nacvičené. Potom tam už rozhodlo aj šťastie, samozrejme v závere v 6 sme premenili, vracia sa nám do hry kapitán, to nám dáva viac energie do tých plachiet, takže ja gratulujem celému týmu, gratulujem aj superovi, hrajú fantastický basketbal a tešíme sa na ďalšie zápasy. Tego meczu po prostu nie będę komentować, bo to co się tu działo na tym boisku to było po prostu nie fair. To co robili sędziowie to po prostu było straszne. I to tyle, no. Po prostu. Nic dodać, nic ująć. Uważam, że na tym poziomie rozgrywkowym, jaka jest koszykówka młodzieżowa oraz na tym poziomie turnieju takie rzeczy nie powinny mieć miejsca.